Pozdravujem vás všetkých. Opäť po dlhej dobe som sa rozhodol natočiť nejaké video, ako mi to ide s prerábkou starého motora. Ak to už sledujete tie moje videá, tak predošlých som spomínal, že chcem vymeniť tú GXV 160 za niečo novšie. A pôvodný plán bol, že kúpi sa vložka, piest, krúžky a opravíme to, ale nakoniec sme s otcom si povedali, že upustíme od toho a zoženieme niečo nové. Ja osobne som chcel aj vyskúšať tú GXV 390, ale buďme realisti, nie je to zrovna lacný špás. Tak som hľadal ďalej a našťastie som našiel ten istý GXV 160, avšak má dlhšiu hriadeľ, čo narobilo komplikácie. Nevšimol som si to ani ja pri kúpe, mal som, ale nevadí. Našťastie má kovový zotrvačník, takže to je ešte námhra do karát. Nie je to ten motor z kosačiek. No ale budeme sa musieť popasovať, ako to dostať na prevodovku. Pôvodná príľuba na prevodovke bola 80, čiže aj to sme menili. Šťastie, že mali sme ju doma. Menila sa za 120 a len vymyslieť teda, ako ten motor tam usadiť, ale všetko vám ukážem. No, tu je nový motor, ktorý som zohnal. Ten istý Honda GXV 160 a s nejakými upravenými novšími deklami. Vyzerá to lepšie, môj názor. No, keby to bolo možno ešte spojené s tým filtrom, ten dekel, tak by to bola paráda, ale vyzerá celkom fajn. A mám ešte starý motor. Túto GXVčku, každý isto pozná. Uvidíme. Možno z toho ešte niečo raz bude. Nevyhadzujem ho. Nechávam ho tam, že ešte do budúcna možno bude dobrý. Bol som kupovať spojku 120-kovú s takýmto kuželom, len nastal ten problém, že pre znalých už isto vidia problém. Tá hriadeľ je iná ako by bolo potrebné. Mimochodom, kto neviete, kde hľadať typ hriadeľe, tak väčšinou to býva vyrazené tu na bloku. Je tam GXV 160 a nad tým mám konkrétne ja N1F1. To je označenie tej riadele. No a keď sa na to pozrieme, tak pre znalých určite vidíte, že už to takto nemôže byť. Čiže som sa aj v obchode pýtal, ako to tam ide, lebo tiež to montujem konkrétne toto prvýkrát. Tak uvidím, či sa mi to podarí nejako zrezať a dopasovať presne, aby to zapasovalo na prevodovku. To je ešte taký jeden problém vyskočil. Kupoval som inak tento držiak na motor, dosť drahá vec, ale už teda kašľať na to. A plyn som kúpil tento nový, uvidíme, páči sa mi. Vyzerá to celkom fajn s tým štart stopom. A rád by som to namontoval. Medzičasom sme vymenili teda prírubu, tu je tá stará 80-ková a vymenili sme ju za 120-kovú, plus sa kupoval tento medzikus, aby to tam všetko sadlo na tú dlhšiu hriadeľ. No ešte dlhšia, alebo teda iný typ hriadeľe, ako sa predpokladalo, takže dúfam, že sa s tým popasujeme. Komu už volá, čo nesedí, že na túto prírobu sme dostali vary riadidla, tak museli sa prevrtať tie diery, lebo originál to je na axatové, ale aj mne osobne tieto vary sedia lepšie, tie pôvodné, čo som mal, čo sú tu opreté. Sú aj kratšie o kúsok a neviem, sedia mi lepšie aj tento mechanizmus, keď potrebujete otočiť riadidla do boku, tak mi to príde lepšie ako odkrúcať nejakú skrutku, takže som rád, že sa to vyriešilo takto, len bolo tam treba ešte vyvrtať ďalšie dve diery, keďže axatové sú trošku inak. Je to tam napasované na silu, ale ľúbi sa mi to viacej. Bude treba ešte spraviť túto páku, to bolo len provizorne povarené všelijako. Ale snáď to doklepeme do zdárneho konca a podarí sa to poskladať a nakopneme to.
No takže asi toľko k tomu motoru. Snáď sa na to podarí zbúchať do zdarného konca a postaviť to na kolesa a už výhra bude, keď zatiahnem zapáku a naštartuje. Budem musieť nechať zabehnúť troška motor, ale skúsim z toho spraviť ešte tiež nejaké video pri štarte. Ďakujem všetkým, kto ma sledujete, za komentáre, snažím sa odpovedať na každý, poradiť, takisto aj vo facebookových skupinách, kto ma poznáte, snažím sa odpovedať a poradiť niekomu. Dúfam, že vám tie videá niečo dali, že si niekto z toho aspoň odniesol, aspoň jeden človek, takže aj za to som rád a niekedy na budúce dúfam, že sa vám bude dariť v záhradách. Čaute.